No a sme pri počasí, takže bol som sa teraz pozrieť vonku. Momentálne teraz vonku strašne po slovensky prší, po česky chčie. Hej, a my tu máme minimálne podľa mňa 30 stupňov, možno 40. Áno, tu mne ešte stále nezačalo byť menej teplo. A už len kvôli tomu, aby nás bolo počuť, tak ten jeden mikrofón nám ústa stále viac bližuje. Mám taký pocit, že sa poboskáme, Mario. To bude inak môj prvý bol s chalanom. Hej? V podstate, keď to tak rátam a priznávam sa, tak druhý. Ja už ich prestávam počítať. Prestávam ich počítať, ale nie si gej. Nie som gej, ja sa len rád poskávam s chlapcami.